Otca i Syna i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého, nech je s vami všetkými. Bratia, sestry, všetky vám prajem peknú nedelu. Svetovú omšu obetujem za zdravie a Božie požehnanie. Budeme počuť dneska v prvom čítaní, ako prorok Izajáš hovorí, že videl taký obraz, kedy pred Božím trónom boli cherubíni a serafíni, ktorí tí svätí, po hebrejsky by to bolo kádoš, a vlastne kláňali sa Bohu. Keď sme my nežili sveto, keď sme nenapĺňali ten Boží príkaz, buďte svätí, ako je svätý váš Boh, alebo buďte dokonalí, ako je dokonalý váš nebeský Otec. A keď sme nezjavovali tú Božiu dobrotu druhým ľuďom, tak to teraz, v tejto chvíľke ticha lutujme. Pane Ježišu, Ty si prišiel zdraviť skrúšených srdcom. Pane, zmiluj sa. Ty si neprišiel spravlivých, ale hriešnikov. Kriste, zmiluj sa. Ty sedíš po pravici Otca, aby si nás zastával. Pane, zmiluj sa. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privede nás do života večného. Sláva Bohu na výsostiach, a na zemi pokoj ľuďom dobrej vôle. Chválime ťa, velebíme ťa, klaniame sa ti, oslavujeme ťa, vzdávame ti vďaky, lebo veľká je sláva tvoja. Sa. Prosíme ťa, Pane, neprestane ochraňuj svoju rodinu, ktorá vkladá nádej iba do nebeskej milosti, aby sme boli vždy v bezpečí pod Tvojou ochranou, skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote Ducha Svätého po všetky veky vekov. Amen. Čítanie z knihy proroka Izaiáša. V tom roku, keď zomrel kráľ Oziáš, videl som Pána sedieť na vysokom a vznešenom tróne, lem jeho rúcha naplňal svätyňu. Vedľa neho stáli serafíni.
a jeden druhému volal: Svätý, svätý, svätý je Pán zástupov, celá zem je plná jeho slávy. Prahy dverí sa chveli od hlasu volajúceho a dom sa naplnil dymom. Tu som zvolal: Beda mi, som stratený, veď ja som muž s nečistými perami a bývam medzi ľudom s nečistými perami a na vlastné oči som videl kráľa, Pána zástupov. I priletel ku mne jeden zo serafínov, v ruke mal žeravý uhlík, ktorý kliešťami vzal z oltára, dotkol sa mojich úst a povedal: Hľa, toto sa dotklo tvojich perí, zmizla tvoja vina a tvoj hriech je zmitý. Potom som počul Pánov hlas. Hovoril: Koho mám poslať? Kto nám pôjde? I povedal som: Hľa, tu som. Mňa pošli. Počuli sme Božie slovo. Čítanie z prvého listu svätého apoštola Pavla Korinťanom. Bratia, pripomínam vám evanjelium, ktoré som vám hlásal, a vy ste ho prijali, zotrvávate v ňom a prostredníctvom neho dosahujete spásu, ak sa ho držíte tak, ako som vám ho hlásal, ibaže by ste boli nadarmo uverili. Odovzdal som vám predovšetkým to, čo som aj ja prijal, že Kristus zomrel za naše hriechy podľa písem, že bol pochovaný a že bol tretieho dňa vzkriesený podľa písem, že sa zjavil Kéfasovi a potom dvanástim.
Potom sa zjavil viac ako 500 bratom naraz. Väčšina z nich žije doteraz, niektorí už zosnuli. Potom sa zjavil Jakubovi a potom všetkým apoštolom a poslednému zo všetkých, ako nedochôčaťu, zjavil sa aj mne. Veď ja som najmenší z apoštolov, ba nie som hoden volať sa apoštolom, lebo som prenasledoval Božiu cirkev. Ale z Božej milosti som tým, čím som, a jeho milosť nebola vo mne márna. Veď som pracoval viac ako oni všetci, vlastne ani nie ja, ale Božia milosť so mnou. Teda, či už ja, alebo oni, tak to hlásame a vy ste tak uverili. Počuli sme Božie slovo. Čítanie zo Svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane. Keď Ježiš stál pri Genezareckom jazere, tlačil sa naň zástup, lebo chcel počuť Božie slovo. Tu zbadal pri brehu dve lode. Rybári z nich vystúpili a prali si siete. Nastúpil na jednu z lodí, ktorá patrila Šimonovi, a poprosil ho, aby trocha odrazil od brehu. Potom si sadol a z loďky učil zástupy. Keď prestal hovoriť, povedal Šimonovi: zatiahni na hlbinu a spustite siete na lov. Šimon mu odpovedal: učiteľ, celú noc sme sa namáhali a nič sme nechytili, ale na Tvoje slovo spustím siete. Len čo to urobili, chytili také množstvo rýb, až sa im siete trhali. Preto dali znamenie spoločníkom, čo boli na druhej lodi, aby im prišli pomôcť. Oni prišli a obidve loďky naplnili tak, že sa potápali. Keď to videl Šimon Peter, padol Ježišovi k nohám a povedal: Pane, odíď odo mňa, lebo som človek hriešný. Hrôza sa totiž zmocnila jeho i všetky, čo boli s ním, nad úlovkom rýb, ktoré chytili. Takisto aj Zebedejových synov Jakuba a Jána, ktorí boli Šimonovými spoločníkmi. Tu Ježiš povedal Šimonovi: neboj sa, oteraz budeš loviť už ľudí. A keď pritiahli lode k brehu, opustili všetko a išli za ním. Počuli sme slovo Pánu. Chvála Tebe, Kriste. Poďte za mnou. Urobím z vás rybárov ľudí. Keď bývajú tie svetové stretnutia mladých so Svätým Otcom, keď ešte s Janom Pavlom, tak, ktorý to tak začal, tak naozaj už pri prvom stretnutí ich bolo okolo milióna a potom stále viac. A na konci potom týchto stretnutí jeden laik, zakladateľ takého hnutia neokatechumena, tak sa zvykol prihovoriť potom ešte tiež mladým z tých rozličných krajín. A tak ich začal tak potom aj tak pozývať takú, akoby ich vyzýval k takej viere. A potom urobil také gesto, že povedal, že keď tí, ktorí
vnímate, že Boh vás volá, že keď sa pýtal ako Izaiáš, koho pošlem, kto pôjde, a keď ťa vnímaš ten Boží hlas, že ťa volá ku kňastu, tak postav sa a poď dopredu si vypýtať požehnanie od biskupa, od kňazov. A že sa postavil na tisícky chlapcov. A im povedal, tak utekaj dopredu. A začali utekať tí chlapci dopredu. A keď to naozaj videli tí niektorí biskupi, tak plakali od dojatia, lebo oni mali prázdne semináre a tuto zrazu videli tú odhodlanosť toľkých chlapcov, ktorí boli ochotní zanechať svoj národ, svoju rodinu a ísť úplne niekde inde a ohlasovať tam evanjelium. V našom seminári je tiež asi okolo takých možno 20 do 30 aj s predstavenými. Keď som sa ja hlásil do seminára, tak nás bolo v môjom ročníku asi okolo 35, no a v celom seminári okolo 120-130. Aj to už bolo málo. A to bola jedna diecéza, teraz je za dve diecézy. No a potom povedal, že a dievčatá teraz, ktoré vnímate, že Boh ťa volá do zasveteného života, tak sa postava po dopredu. A zase dievčatá sa postavili, tiež ich bolo množstvo a teraz utekali dopredu, niektoré s pláčom, niektoré s radosťou. A potom on hovorí, a teraz vy rodiny, ktoré ste ochotné ísť ad gentes, to znamená k národom iným, kde ešte nepoznajú evanjelium a kde často biskupy alebo kňazi tam nemajú vôbec o čoho začať, lebo vlastne tie rodiny vytvárajú vôbec spoločenstvo potom a kde môžu potom tam zavolať ďalších. A postavili sa na stovky rodín. A to je pre mňa úplne, akože ešte keď jeden jednotlivec, chlapec alebo dievča sa postaví, tak to ešte beriem tak dobre. Ale keď rodina, to si neviem predstaviť, ja si predstavím to asi tak, že keď sa by postavil muž napríklad, že sám a teraz žena by ho ťahla, sadaj dole, čo si sa postavil? To chceš naozaj nechať prácu, robotu, všetko a doma ísť úplne niekde do tramtárie? Aká to musí byť sila? Určite to vlastne dozrievalo v nich dlhšie, až potom sa postavili, aj to potom ešte vyberajú, sa pripravujú, učia sa jazyk a potom, keď sú pripravení, nie všetkých, tak niektorých pošlú. A naozaj zanechávajú všetko, potom aj idú do cudzej krajiny. Tak ako sme mali minulú nedelu o tom, že jedno také z našej identity toho, kto sme, je, že sme prorokmi. Že v Kristovi sme skrze krst dostali účasť na jeho prorockom úrade a že máme byť tými, ktorí šíria pravdu, ktorí hovoria pravdu, ktorí prinášajú tú Božiu vôľu a Božie zjavenie tomuto svetu. A že keď to my nebudeme robiť kresťania, tak potom tento svet je naozaj stratený. A že potom ako prorok máme sa prihovárať za druhých, teda akoby ich prinášať v modlitbe k Bohu. Tak dneska to ďalšie, akoby také kľúčové k toho, kto vlastne sme, a tá veľkosť toho nášho povolania je tom, že sme apoštolmi. Všetci. Všetci pokrstení. To znamená nie len tá hierarchická časť, kňazi, biskupy, pápež, že to je cirkev. Cirkev je každý pokrstený. Dokonca ju tvoria aj tí, ktorí ešte nie sú pokrstení, ale sa príprav na krst. Ktorí sú, a dokonca aj, že sa možno ešte nepripravujú, ale sú v milosti posvedzujúcej a tvoria nie viditeľnú jednotu, ale ešte neviditeľnú jednotu s cirkvou. A sú Kristovým tajomným telom a preto sú aj poslaní. Apoštol znamená poslaný. Aniel znamená tiež poslaný. Budem ti hrať pre tvárov anielov. Keby sme to dali do latinčiny, tak by sme povedali ako nuncius. Alebo v slovenčine, keby sme to tak preložili úplne doslovne, tak veľvyslanec. Tak sme veľvyslancami Ježiša Krista. Ale naozaj? Čiže každý apoštolom, ale koho apoštolom? Možno pre mladých v dnešnej doby by sme tam mali povedať nejaký, že nie apoštol, nejaký influencer alebo nejaký youtuber. To znamená naozaj ten, ktorý naozaj niečo šíri. Lenže otázka je, čo šíri? Seba? Svoju vôľu? Svoje emócie?
to, čo sa jemu páči, alebo šíri Boha. Šíri evanjelium. Šíri život a kultúru života. Alebo kultúru smrti. Alebo možno len svoju vôľu. Preto to pozvanie byť apoštolom je v prvom rade naozaj pozrieť sa to, že koho naozaj ja tak akoby tak tým druhým prinášam. A to neznamená teraz ísť naozaj nechať svoju rodinu a ísť naozaj úplne niekde do cudzej krajiny, niekde ďaleko. Ale máme byť apoštolmi vo svojom vlastnom dome. Aj keď sme počuli, že prorok nie je akoby očakávaný alebo teda príjmaný vo vlastnom dome. Ale napriek tomu máme byť tam tí, ktorí prinášajú tam lásku, pokoj, radosť, ktorí tam prinášajú pravdu, ktorí tam prinášajú v prvom rade dobro, ktorým je Boh sám. Tým, že nesú jeho prítomnosť. Tým, že v prvom rade sme plní jeho prítomnosti. Ale otázka, sme naozaj plní Boha? Alebo plní seba? Preto aj nám Pán hovorí, duk in altum, zatiahni na hlbinu. To znamená, potrebujeme naozaj sa prehlbiť ako si nejak vnútorne. V tomto nás často niekedy predbiehajú aj tí ľudia, ktorí do kostola nechodia, keď hľadajú osobný rozvoj. Rozvoj svojej osobnosti. A spoznávajú možno aj svoje konanie, to sú také svoje prečo. Prečo konám tak, ako konám. Aký je motív môjho konania, aké sú moje emócie. A niekedy v tomto nás predbiehajú a veľmi hlboko. Znakom tejto doby je vôbec povrchnosť a plítkosť. Častokrát. No ale nemalo by to byť u nás, kresťanov. Povrchnosť čom? Že často tie vzťahy sú založené na jedení, pití, naplňaní životných potrieb, možno na sexualite. A niekedy ideme ešte nižšie ako zvieratka, lebo zvieratka to majú zapísané v sebe, ale my niekedy len hľadáme pôžitok v týchto veciach, ale ani nenaplňame to, čo tam je zapísané. Jednoducho nechceme zodpovednosť. Hľadáme pôžitok. A potom naše vzťahy sú povrchné a plítke. A často to je potom aj v rodinách alebo aj medzi generáciami. Takže sme pozvaní ísť na hlbinu. Byť apoštolmi naozaj toho, že prinášame čo? Že máme tu sami skúsenosť toho, čo mali či Izaiáš, alebo to mal apoštol Pavol, kedy vnímal, Pane, ja som nehoden sa ani volať apoštolom. Ale z Božej milosti som tým, či som. Alebo Šimon Peter, keď ho vlastne zažil vlastne to, že aká je plnosť a plodnosť počúvať Božie slovo. Čiže ani nie, že Kristus urobil zázrak. On len povedal slovo. A Peter to spravil. Je to akoby naozaj symbol Petrovej loďky, ktorou je cirkev. Ak ideme podľa jeho slova, tak to prináša milosť a plodnosť. A Peter padol pred Ježišom, Pane, ja som hriešný, odíď odo mňa. Keď som sa prvýkrát stretol s Kristom tiež, tak to bolo toto isté. Ma naplnila hrôza nad mojimi hriechmi. Hrôza nad tým, že v porovnaní s blízkosťou, svetosťou Boha, koľko je vo mne svojvôle, neposlušnosti, povrchnosti, lenivosti, koľko je vo mne môjho toho ega, toho len ja. Že ako ešte vo mne veľa toho páčiť sa ľuďom viac ako páčiť sa Bohu. A všetky takéto možné veci, veď nejdem vám tu vykladať teraz všetky svoje tie aj naozaj akoby hriechy aj vtedy, aj teraz. Ale toto robí naozaj to stretnutie sa so svetosťou Boha. Začneme vidieť lepšie tie svoje chyby. Svoje hriechy. A nebudeme mať z toho depresiu, lebo to, čo Boh nám hovorí, je neboj sa. Neboj sa. To povedal aj Izaiášovi, keď povedal bedami, ja som videl svätého Boha a ja som nečistý muž a žijem medzi ľuďom s nečistými perami. Alebo ako hovorí žalmista, všetci sa klamú navzájom. Nikto nehľadá Boha. Veru celkom nik. Všetci plobúdili. Všetci sa skazili. Každý hľadá len tie vlastné záujmy.
a nezaujmi Ježiša Krista, nezaujmi Boha. A tam ho Boh hovorí, neboj sa. Poslal aniela, zobral kliešťami uhlík žeravis od oltára a dotkol sa mu pery a povedal, zmizla tvoja vina. Tu prichádza iný aniel alebo iný poslaný, kňaz cirkvi, ktorý ti prináša nie uhlík, ktorým sa dotýka tvojich perí, ale Ježiša Krista. A ty príjmaš toho, ktorý je svätý. A on ti hovorí, neboj sa. Ja chcem, aby si bol mojim apoštolom. Apoštolom milosrdenstva tomuto svetu. Že mu prinesieš to odpustenie, ktoré mu chcem priniesť. Že mu prinesieš to prijatie, ktoré mu chcem priniesť. Že ťa príjmam. Že ty máš hodnotu. Napriek tvojim hriechom. A toto ťa zodvihne. Toto dokáže zmeniť. Len toto. Keď sme očarení tým prijatím a tým tou dobrotou. Len to nás pohne k obráteniu a k zmene a k tej hlbine. Takže tomuto sme pozvaní. Priznať si svoju vinu. Nehovoriť o chybách iných, keď sa pri našich stretnutiach, či aj chlapi buď krčme, alebo niekedy pri rozhovoroch, keď sa aj ženy stretnú, alebo inde. Keďže sme takí povrchní, tak nevieme rozprávať o svojom vnútri, o tom, čo Boh pre nás pravil, alebo čo naozaj je také, že by sme sa naozaj zdieľali s tým svojim životom, to, čo ja, bez toho, že by sme niekoho iného uražali, ale hovoríme o chybách všetkých. Počnúť od tých, čo poznáme, až po tých, čo nepoznáme, až po, neviem, autority a predstaviteľov a všetkých možných. Toľko je v nás ešte pýchy a toho, čo sa musí zmeniť. A potrebujeme zažiť to prijatie, neboj sa. Pošlem ťa. Budeš môjim apoštolom. Apoštol môjho milosrdenstva. Amen. Verím Boha, Otca všemohúceho, stvoriteľa neba i zeme, i Ježiša Krista, jeho jediného syna, nášho Pána, ktorý sa počal z Ducha Svätého. Bratia a sestry, Ježiš si povoláva svojich spolupracovníkov na budovanie nebeského kráľovstva. Vyprosujme Božiemu ľudu dobrých kňazov, ktorí ho budú viesť dokonalosti a budú všetkým ľuďom ukazovať cestu k Bohu a volajme, Pane, vyslíš nás.
aby cirkev bola pravým domovom pre všetkých, ktorí sú blahoslavení pre svoju chudobu, utrpenie a spravodlivosť, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby si vodcovia národov uvedomovali svoju zodpovednosť za svet a spravodlivo sa starali o všetkých ľudí, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby bol v cirkvi dostatok ľudí ochotných odpovedať na Kristovo volanie do duchovnej služby, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby hriešnici zanechali cestu zla a nastúpili na cestu spásy, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Aby sme mali vždy dobrú vôľu spolupracovať s našim kňazom na duchovnom rozvoji života celej farskej rodiny, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za pokoj vo svete i našej krajine, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Za zdravie a Božie požehnanie pre rodinu, prosme Pána. Pane, vyslíš nás. A chvíľke ticha vo svojom srdci povedz Bohu svoju vlastnú prosbu. Prosme Pána. Pane, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty nás uistíš o pravdivosti Tvojho slova. Daj nech veľkodušne odpovedáme na Tvoje volanie a pomáhame Ti vo svete uskutočňovať Tvoj plán spásy, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zalúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Pane a Bože náš, Ty si stvoril chlieba víno ako posilu pre telo. Daj prosíme, aby sa nám stali aj sviatostným pokrmom pre večný život. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami. I s duchom tvojim. Hore srdcia. Máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi, Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spásonosné, vzdávať ďaký vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Oče, Všemohúci a Večný Bože, lebo si tak súcitne miloval svet, že si nám poslal vykupiteľa, ktorý s nám bol podobný vo všetkom okrem hriechu, aby si aj v nás mohol milovať, čo si si obľúbil vo svojom synovi. Veď pre jeho poslušnosť navrátil si nám svoje dary, k
ktoré sme stratili neposlušnosťou a hriechom. Preto ťa aj my, Pane, spolu so všetkými anielmi a svätými oslavujeme a radosne voláme. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem Tvojej slávy. Hosana na výsostiach, požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom. Hosana, hosana, hosana na výsostiach. Naozaj si svätý, Pane, Ty prameň všetkej svetosti. Preto ťa prosíme, posväť tieto dary rosou svojho ducha, aby sa nám stali telom a krvou nášho Pána Ježiša Krista. On prvnež sa dobrovoľne vydal na smrť, vzal chlieb a vzdával vďaky, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: vezmite a jedzte z neho všetci, lebo toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal aj kalich, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: vezmite a pite z neho všetci, lebo toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za mnohých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Veľké je tajomstvo viery. Spasiteľ sveta, zachráň nás, veď Ty si nás vykúpil svojim krížom a zmŕtvych staním. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvych stania Tvojho Syna, obetujeme Ti, Pane, chlieb života a kalich spásy. Ďakujeme Ti, že si nás uznal za hodných stáť pred Tvojou tvárou a Tebe slúžiť. Pokorne ťa prosíme, nech nás všetky, ktorí máme účasť na Kristovom tele a krvi, združí v jedno Duch Svätý. Pamätaj, Pane, na svoju cirkev, rozšírenú po celom svete, a veď ju k dokonalej láske v jednote s našim pápežom Františkom a s našim biskupom Jánom i so všetkými biskupmi, kňazmi a diakonmi. Pamätaj na našich bratov a sestry, čo zomreli, v nádej na vzkriesenie, i na všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta, a príjmi ich do svetla svojej tváre. Prosíme ťa, zmiluj sa nad nami všetkými, a sme si zaslúžili účasť na večnom živote, v spoločenstve s preblahoslavenou Bohorodičkou Pannou Máriou, so svätým Jozefom, jej ženichom, so svätými apoštolmi a so všetkými svätými, ktorých si mal od vekov zalúbenie, aby sme ťa chválili a oslavovali skrze Tvojho Syna, Ježiša Krista. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Oče Všemohúci, v jednote Ducha Svätého všetku úctu a slávu po všetky veky vekov.
A teraz ako milované Bože deti sa s veľkou dôverou modlíme, ako nás naučil náš Pán Ježiš Kristus. Prosíme ťa, Pane, zbav nás všetkého zla. Udel svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame blaženú nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam, nehľad na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej volej milosti odaruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja, pokoj a bratská láska nech je medzi nami. Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, ktorí sú pozvaní na hostinu baránkovú. Pane, nie som hoden, aby si vošiel po moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi ozdravie.
Modlíme sa. Bože, Ty si chcel, aby sme mali účasť na jednom chlebe a jednom kalichu. Prosíme ťa, pomáhaj nám žiť tak, aby sme zjednotení v Kristovi radosne spolupracovali na spáse sveta, skrze Krista nášho Pána. Amen. Ešte si počujte pár oznamov. Svätá omša bude v stredu o 18. Zosnula Mária, Augustín, Haladovi a ostatná rodina. Vo štvrtok o 9.30 na úmysel ordinára bude vlastne o 9.30 budú rekolekcie nášho dekanátu trnavského, čo budú tu kňazi nášho dekanátu aj s otcom arcibiskupom, takže príde otec arcibiskup medzi nás, Jano Roš, takže ktorým budete môcť prísť, tak prídite a tu je taká veľmi milá príležitosť, zase to nebýva tak často, že by tak chodil zase tak. No, takže to je taký dar tiež aj pre nás, pre celú farnosť. Piatok je piatok je svätá omša 18. na zosnulého manžela, syna a vnučku. V sobotu 18. zosnulé rodičia Pekarovičovi a biskupovi a ostatná rodina. V nedeľu 8.30 za vás za farníko, 10.30 poďakovanie a prosba za Božie požehnanie pre rodinu. V liturgickom kalendári vo štvrtok máme svätej školastiky Panny, v piatok preblahoslavenej Panny Mári Lurdskej a nasledujúca nedeľa je 6. nedeľa v cezročnom období. Litánie sú dnes ako zvyčajne o 14.30. V útorok je 8. svetový deň modlitby a povedomia o obchodovaní s ľuďmi. V stredu je svätá omša s prvopríjmajúcimi deťmi a v piatok s birmovancami. A v piatok je 30. svetový deň chorých. Pri svätej omši budú chorí prijímať sviatosť pomazania chorých vo Vlčkovciach vo štvrtok pri svätej omši. Ponaučenie snúbencov bude v piatok o 19. na fare. V pondelok svätá omša nebude, ale bude so seminaristami. Keďže takto pamätáme na povolania, tak tých seminaristov zase nie je veľmi veľa, tak budem s nimi nejaký ten čas a budem mať s nimi svätú omšu. Tak aby sme pamätali aj na tých apoštolov, teda na tých, ktorých nám Pán posiela, tak, ktorí odpovedali áno na jeho volanie a zanechali všetko a išli za ním. Aby naozaj sme zanechávali všetko a išli sme za ním. A potom, aby sme my sami boli takými apoštolmi, anielmi pre tých, ktorých nám Boh posiela, tak k tomu prijmite aj toto požehnanie. Pán s vami i s duchom tvojim, nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Amen. Choďte v mene Božom.